Strieľanie do balónikov priam zbožňujem, len mi ukáž, ktorý mám zasiahnuť. Ktorý teraz? Pozor, otváram debičku. Čo mu tam chýba? Redkvička. Akej farby je redkvička? Red. Red. A listočky má aké farby? Zelenej. Anglicky? Green. Cieľom projektu je pomôcť deťom v predškolskom veku, aby sa naučili správne využívať informačné technológie ako formu svojho vzdelávania. Keďže program IBM Kids for predškolské vzdelávanie je určený pre predškolákov, tak aj tá forma výukových softverov, ktoré deti používajú v tejto špeciálnej zostave, je navrhnutý tak, aby tá výuková prebiehala zábavnou formou. Čiže učia sa, používajú výukový softvér, popri tom zažijú aj veselé zážitky, ale rozšíria si aj svoje vedomosti a schopnosti nielen s tou základnou prácou s počítačom, ale aj v oblasti matematiky, prírodných vied, a v oblasti rozoznávania písmenok, čiže pomocou týchto programov ich chceme pripraviť na lepší štart do štúdia na základnej škole. Tento projekt sa ma oslovil kvôli tomu, že nám vlastne chýbalo niečo do tej súhry tých projektov, ktoré my robíme ako IT škola. To znamená niečo pripraviť pred tou základnou školou. A podľa mňa tento projekt Kidsmark je veľmi vhodným, nakoľko súvisí presne s tým, čo my realizujeme na základnej škole Jana Švermu. Je to konkrétne výučbový software ALIK, prvý šlabikár a matematika, že je to super súhra, že tieto deti, ak sa rozhodnú študovať na tejto základnej škole, budú mať plynulý prechod. To znamená, chcem aj týmto poďakovať spoločnosti IBM, že nám umožnila tento projekt spustiť v Humenom a docieliť náš jednoduchý cieľ, a to je súhra jednotlivých stupňov škôl a už aj v tom predškolskom veku, že tá materská škola sa stáva takým predvývojom tej základnej školy a pomáha tým učiteľom v prvom stupni, aby to bolo plynulé. Tieto úlohy na počítači riešia zásadne vo dvojiciach, prípadne vo štvojiciach, čiže podporujeme tímovú spoluprácu a musia byť vždy pod dozorom dospelého. A to je veľmi dôležité, aby deti, keď tieto návyky si osvoja v materskej škole, aby takéto isté návyky boli používané aj doma v rodine, aby naozaj sme nepodporovali závislosť u detí. Je to naša budúcnosť, deti sú naša budúcnosť, ak to neinvestuje do budúcnosti, vlastne investuje ani sám do seba.